ten názov je skôr taký viac anglický ako slovenský? Čo? Ja by som to nedával do angličtiny. Mm. Ja viem kto. Komajota. Lepajaco. Billy Barman. Ty brďo. Lepajaco. Jem ten smile. Billy Barman je anglické, aj Corbin Dallas. Veď práve, všetko je anglické. A lepajaco je také... Také, že aj pajac, aj všeličo. A je to aj... Veď to je ako letu blatanka, alebo le elán. Lepajaco je podľa mňa dobrý typ. No tak, jak sa vraví, dobrý večer, priatelia. Vybehneme na poja. Nemám to pero. Sadni si mi na kolena. Sú tam takí chlapci veselí, ktorých všetci ich poznáme, máme ich radi. Aj sme sa v nedávnej dobe stretli. A aj ja s niektorými som študovala na konzervatóriu. S ktorým? S Tomáškom Slobodom. S Tomáškom Slobodom. Aj so Stanom Petrovom, ale ten tam nie je v tej kapele. Ale takže... či napríklad sme boli aj u Marcela na 50-ke. A... Boli ste bezo mňa u Marcela na 50-ke? Ale Tomáško, Tomáš bol Sloboda. Hej. Dámy a páni, fantastická skupina, hudobná, Lepajaco. Presne tak. Ale toto! Čau. Taká kapela zvučná, vy kde ste sa tak dlho motali, že ste sem prišli až teraz? Čakali sme. My sme vás už viete, koľkokrát si mysleli, že ste tu a vždy to bol nakoniec hex. Miliónkrát padlo fakt meno vašej, názov vašej kapely a teraz to padlo na úrodnú pôdu, takže áno. Lepajaco v kompletnom zložení a my sme veľmi radi, že ste tu. Sme radi, že ste tu aj v tom zmysle, lebo... To už si povedal. Dobre. Poď ďalej. Ale teraz to hovorím preto, lebo to chcem posunúť, lebo už boli také nálady, už boli také správy, že Lepajaco, neviem, či sú spolu, neviem, či ešte hrajú. Mám dobré informácie? Bolo to naozaj tak? Chvíľu to tak bolo a už je to dávno preč. Už je to dokonca dlhší čas, ako sme boli predtým spolu. Predtým, ako sa to začalo rozprávať. To už je úplne zabudnuté, to znamená, že fungujete úplne naplno, tvoríte krásne veci. A ďakujeme. 7 albumov. Ďakujeme. Dobre som to napočítal. Koľko? 7 albumov. Ja neviem. Tak 7, aby si vedel, keď niekde budeš o tom rozprávať. No a moja otázka je, že čo teda sa deje v kapele? Ako to funguje, ako sa to na tvorbe prejavuje? Máme... Poďme, chalani, na to. Rozrastli sme sa. Takto, my sme kapela, ktorá hrá rada na živo, to znamená, že namiesto toho, aby sme si zapájali mašiny, pripájame radšej kamarátov do kapely. Čo znamená, že my sa musíme uskromniť zase, ale to nevadí. Čo máte nové? Na čom robíte teraz? Alebo čo ste dokončili? Album sme vydali, máme ho vlastne teraz relatívne čerstvý, ale ako to už chodí, stále máme to nutkanie robiť, takže robíme opäť ďalej a chystáme sa do štúdia. Takže... Ale ľudia, ak počujú z rádia, ja, dobrý večer, priatelia. Tak si myslia, že je to polemik. Hej, hej. My na kolena. Tak toto sú tí chalani, ktorí to hrajú. A toto sú obrovské hity, lebo to naozaj znie z každého rádia. My tu máme samozrejme aj polemik, aby si to ľudia vedeli porovnať, poďte chalani. Mňa tak celkom zaujíma, že či vy keď tvoríte, tak máte pocit, že urobíte ešte väčší hit, ako sú tieto dve veci. Nemáme to tak, že by sme išli do štúdia s tým, že chalani máme, ideme urobiť teraz hit. Musíte byť vy vnútorne spokojní s tým, že čo idete nahrať. Vždy. Ale tak je to... Vás je 6. Však toto je to no, ťažké. No veď, ale teraz niekomu sa páči niečo iné, že kto má to hlavné slovo u vás a povie, takto to bude? Nie, nedopadne to nikdy dobre. Nie? Nie. Aha. Vždy sa pohádame. Ale veď už ste sa dohodli na tom, že napríklad ty to máš, miluješ, ty napríklad miluješ Beatles. Martin nemal rád Beatles a už ho má rád. Nejak sa to tak stalo. Ja nemám rád Beatles teraz, nemám také obdobie. No, výborne. Ale vy aj nahrávate, že v štúdiu, ktoré je špecifické, alebo posledné nahrávanie, niečo ste boli pri tej Bystrici, Považskej, čo Považskej, sme si bavili. Teplej, hej, v štúdiu a Birdland. My radi nahrávame naraz. My prídeme do štúdia, rozložia sa mikrofóny, nástroje a hráme naraz. Aj tak sa to dá. Dnešnej dobe sa to už tak nerobí. Vieme, že sa to dá. Ale dá sa to tak, no preto máme takúto peknú zostavu. A... Ja som zažil kapely, ktoré aj pri koncertoch, tak akože keď hrali, tak potom hádzali vedľa seba také pohľady, akože čo si teraz dal? Jak si to zahral? Mávate aj vy? Takéto veci. Vysvetľujete si v šatni potom? Strháva honorár potom. Pečkil dole. Veľakrát texty ujdu, to je také, akože býva vtipné. A teraz vy. Na kolegu. A býva to tak, áno, že keď spejak. A teraz vy, áno. A dáme šalalala, alebo lalala, ale opakujte po mne. Je to pasáž, keď naskakujú texty? Keď veľa koncertuješ a hráš, tak niekedy nevieš, či už si ten refrén odspieval v ten večer, alebo či to bolo včera. Vždy je najlepšie sa vôbec tým nezaoberať. Ale to som chcel povedať, že
my už sme k sebe oveľa lepšie ako kedysi, lebo ešte pred pár rokmi vlastne Ďuro, on pravidelne napríklad na moje ruke zlomil niekoľko sad paličiek, že sa postavil a že zlomil, alebo Martina Džugov. Z lásky, no, čo ti povedal? Z lásky, no. Pozri, do nahrávania nový album, pravdepodobne vás ľudia budú nielen počuť z rádií, ale vidieť na koncertných pódiach, na čo sa mnohí tešia, lebo Le Pajaco je v plnej sile a majú stále dosť energie. Toto sú oni. Naši tajní hostia. Vždy nás teší, keď príde celá kapela. Je to výnimočná vec. Dnes sa to stalo. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. No a štandardne, vidíme sa opäť o týždeň, tak prežite krásny zvyšok dnešného dňa. Super. Ďakujeme. Je to wow. Úžasné. A vy hovoríte, že väčšinou klienti chodia ve dvou. Chodí aj taký, čo ide sám? A že tam si niekoho nájde. Sám seba zoberie. To sme ešte nemyslí. Ja som sa zobral. Nevesta bude pridelená. Zobral som sa na Mauricius. Je to zajímavý nápad na rozšíření služeb. Podľa mňa by bolo to zaujímavé. Najmä mám na tých svadbách najradšej tie koláče, tie punčové rezy. To je, punčové rezy je môj nábubenie. To ti je... To ti je hneď svadba, okej, aj keď sú kokosové gulky, to nie je zle. Ale punčák, dobrý božka, punčák. A keď je vonku 36 stupňov. Hej, a do božka ti vo vrecku spieva. A máš kreme, že? A nad ránom odíde po svojich.